veci. Už si prosím ťa niekedy vystupoval v menšej sále, ako je táto? Áno. O niečo je menšia moja obývačka. Peter, počuj, ty, nebudeme politizovať, ale ty nehráš tak trošku s tou maďarskou kartou, lebo ja si myslím, že predstavte si, že by sa volal Peter Veľký. Však to je geniálne umelecké meno. No, ja neviem, či môžem už na začiatku tak vysokú laťku nasadiť, ale pred 10 rokmi som bol na taký, ja to nemám rád ten live chat, pretože tam ľudia píšu aj to, čo by normálne nepovedali. Ale tam prišla taká otázka, bolo to na portáli žena.cz a už hodinu som odpovedal na rôzne otázky, ale už som mal trošku toho pokrk. A taký pán napísal, že pane Naď, máte mladou priteľkyni, stačíte jej? A bolo podpísané, že Peter Malý. A ja som napísal, Naď znamená po maďarsky veľký, stačí vám to tak, pán Malý? Takže to je môjmu menu, no tak to je celé. Dobre. Neviem, či som nenasadil príliš vysokú laťku. Alebo odvážne teda. Ja musím povedať, že prosím, skúsme si urobiť taký test. Teraz odvihnite ruky, ktorí ste tu východniari. To by ma tak zaujímalo. Tak rád dajme to tak popradu ďalej. Len tak málo? Ešte ďalej. Ešte ďalej? Odkiaľ? Moskva. Kurne. Počúvaj, z Moskvy na Petra Naďa prešlo. Potlesk, Marán, potlesk. Tak to je... Tam som hral, tam máme toľko príhod z tej Moskvy, že... No ale zas pani nemachrujte, lebo pani Vierka Lukačková je z Lábu, zo Záhoria a... Tiež zďaleka. Peťo má príhodu z Moskvy. Nie, to nemôžem to. Ešte tak rýchlo Laďka nie... Daj takú, čo môžeš povedať. Nie, ale tak je pravda, že sme s kapelou strašne toho veľa prešli. Veľmi veľa. A dokonca sme bývali v hoteli, ktorý už neexistuje. Pani, keď ste z Moskvy, určite Rasia, to bol najväčší hotel asi na svete. Tam mal neviem koľko tisíc izieb, ale len jednu vysavačovú dieru, neviem. Tam mal ten centrálny vysavač, ten keď si niečo stratil, tak to rovno do Kremla, to bolo blízko, išlo. No tak, čiže vysávali potom ako jedným veľkým vysavačom celý hotel na Rasii? Lebo všade boli také tie diery, to bol taký ten americký patent. A vlastne, kde si zapichol, tam si musel zapnúť vysávač, tam bol ten, stále ten podtlak a to vysávalo ľudí. Ako. Aj podvedomie, aj svedomie, všetko. Je to pravda, čo vymýšľa si? Nie, zbúrali už ho. Zbúrali? To ja viem, to práve, áno, to ja viem, že ho zbúrali. Keď odišla skupina Indigo, tak ho zbúrali. My sme boli povestní tým, že my sme búrali hotely. No vy ste, no dobre, tak vrátime sa k tej tvojej východňarskému pôvodu, ale už keď sme začali o muzike, my máme na Slovensku teraz takú veľmi aktuálnu tému, alebo ešte nedávno toto rezonovalo. Scientológia. A údajne teraz ten náš nový prezident má v symbole firmy triangel. Počúvaj, ty nemáš niečo zo scientológie, lebo pokiaľ si ja pamätám, tvoja skupina Indigo, alebo tvoj prvý hit vyhral na hitparáde Slovenskej televízie asi pred 20 rokmi a tá hitparáda sa volala Triangel. Áno. Je to tak? No tak poď, teraz to povedz. Vyfarbi sa. Ja neviem, no ale všetci, čo tam učinkovali, tiež nič nemajú dneska, takže možno si to nechám. Ale Dano Jonas to bol, pamätáte si Dana Jonasa? A ja som vždycky, keď som ho uvidel, tak som hovoril, že Jonas taká obličaj, Triangel si požičajú. No, neviem, či to... Teraz je taký, že na Tatru sa kiska. Si počul? Ne? To je novinka, to už je... No dobre, jak si sa ty prebojoval, prosím ťa, pekne? Lebo väčšina východňárov, keď ťahala smerom na Prahu, tak to dotiahli tak niekde po tú Moravu a ďalej už sa... A ty si dorazil až do Prahy. Až do Prahy, tak neviem, či to je... Vy máte strašný drive. Ale to je, dobre, ale ja mám také veľmi pekné príhody, že človek sa tak cíti, že bol pri niečom, čo vznikalo. A moja história takého, tej odvahy odísť z Prešova, musím povedať, že dnes už to nie je nevyhnutné, lebo keď si zoberieme kapely, ktoré sú z východu známe, tak môžu komunikovať cez internet, posielať pesničky. Prišlak. Áno. Takže vlastne už môžu fungovať aj bez toho, že by cestovali alebo sa museli presťahovať.
že môžu dať na vedomie, že žijú, existujú, iba to, tie vystúpenia musia absolvovať cestovne. Tak ja si pamätám, že som mal 17 rokov, keď Marika Gombitová bola na vrchole svojej kariéry a chcela odísť od Modusu. To bolo vtedy, keď Meky Žbirka už chystal odchod, Marika. A so mnou hral, a s ním som založil aj kapelu, pán, ktorý sa volal Karel Vic. A bol to Čech, ktorý mal Košičanku ženu a žil na východe, ale bol gitarista skupiny Modus a potom hral s Collegium Musicum. Collegium Musicum s Marianom Vargom. A s ním som sa aj dal dokopy, my sme vystupovali v dvojke a on ma vtedy oslovil, či nechcem napísať pieseň pre Mariku Gombitovú. A potom z toho boli dve piesne. Tak on napísal hudbu, ja som napísal texty a jedna sa volala Rýchly spád a druhá, nepamätám si. A tu sme nahrali tajne, lebo Marika išla ako na dovolenku na Vianoce, my sme nahrali s ňou pesničky a vtedy ja už ako 17-ročný som písal dva texty pre najväčšiu hviezdu. Ja som z toho nespal, proste bolo to niečo pre mňa úžasné, že ako taký mladý gymnazista, že som dostal túto príležitosť. No a tam to niekde začalo, ja sa pamätám, že Marika spala u toho Karla a ja som prišiel ráno tam, že ideme teda to skúšať, ten text, a ona vyšla ešte vtedy, žiaľ teda, ešte nemala tú nehodu, takže vtedy bola ešte zdravá, mala normálne chodila, vyšla z tej sprchy alebo z tej kúpeľne v Župane a hovorí, rada ťa poznávam a tak, a hovorí, že ak chceš niečo dokázať, musíš odtiaľto odísť. A Marika vedela, o čom hovorí, pretože ona je, myslím, že od Stropkova niekde. Neviem, či správne hovorím. Dneska už je to úplne inak, pretože keď máte internet, tak vlastne môžete komunikovať, aj hudbu posielať, dokonca štúdiové nahrávky vznikajú cez internet. Takže to nie je nevyhnutné, aby človek odišiel. Ale vtedy na tom východnom Slovensku bolo len jedno jediné štúdio v rozhlase v Košiciach na Mojzesovej 7/A, kde vznikla pesnička Profesor Indigo, pre mňa osudná. No takže vlastne ja som mal takéto šťastie, že som urobil konkurs do Vojenského umeleckého súboru ako vokalista. Takže som spieval vo vokále, napríklad s Milanom Dočekalom, ktorý hral v skupine Team. Boli sme na vojne, potom rok po nás boli Rišo Mile, Števo Skrúcený a tak ďalej. Tam sa vždycky také mená striedali. No a vlastne mal som to šťastie, že som na vojne spoznal Jula Kinčeka, môjho budúceho producenta a spoluskladateľa, teda spoluautora pesničiek niektorých. A to bolo také zaujímavé, že človek vidí, že sa stal súčasťou niečoho, čo vzniká. Inak to je úžasné, keď hovoríš, že no ja som za starého režimu, však ty si, teraz si spomínam, že si bol na vojne, ja za starého režimu som bol v armáde tankista. Myslím, že to stále pretrvá, že v armáde sú parašutisti, tankisti, ženisti. Ty si bol vokalista. To bolo aké vojsko? To bolo ešte horšie. No ale jedna je pravda, že... No nepočkaj, ja ste strieľali normálne, alebo len ste strievali? Počkaj, ja som bol vyškolený motostrelec, ja som bol... Ako na vysokej škole ľudia, pamätníci pamätajú, že my sme mali povinnú službu a tí, čo boli na vysokej škole povinné, museli byť na vojenskej katedre, kde nás učili vlastne za veliteľov čaty alebo veliteľov roty. Takže my, keď sme prišli vlastne vysokoškoláci na vojnu, ľudia, ktorí tam bolo 90 muzikantov, boli buď z nejakých škôl ako ja, alebo teda mali hudobné vzdelanie, ako, že tam boli rôzni ľudia z klasickej hudby, od ľudovky a tak ďalej. Ale prepáč, musíte teraz prerušiť, mám pocit, že Haberovi sa veľmi nedarilo, lebo aj Paolo Hamel bol, neviem, či v tvojich časoch asi nie, ale pred tebou, vo vojenskom ľudskom súbore, ale nešťastný Haber, a ten asi moc nespieva, lebo toho poslali niekde do Českých Budovíc, či kam. Možno sa ani nepokusil, ono to vieš, ako nepokusiť sa môže byť osudné, hovorí klasik. No tak, ale v každom prípade to bolo tak, že na tej vojne som sa naučil robiť s vokálmi a bolo to prínosné, aj keďže musím povedať, že to bolo šialené. Ja musím povedať, toto, Jano Strasser, ty to poznáš, textár, tak on si privyrábal tým, že písal texty aj pre vojenský umelecký súbor a my sme tam spievali také bizarné piesne
O tom, že proste... No daj nejakú Strasserovú, to sme zvedali teraz. No a tak my sme si to s Janom prebrali, hej. Ale tak samozrejme, každý sa živil, jak mohol za socializmus, že to oveľa, oveľa horšie. No ale Janoš Strasser napísal takú pieseň o vojenskej knižke a tá sa volá, že Kým ťa mám vo vrecku blúzy. Akože tú vojenskú knižku, tak to bola taká optimistická, Kým ťa mám vo vrecku blúzy. No a mne to nedalo, tak ja som to pretextoval na kýpte mám vo vrecku blúzy. A my sme to spievali na predstavenie, ako naša časť, ja s Milanom Dočekolom a ten tam bol hlasový pedagóg, no Žigo, Jaro Žigo, ten tiež so mnou hral, ten robí pre Superstar. Ten spolu, takto sme stali vedľa seba a vždycky sme spievali kýpte mám vo vrecku blúzy. A dirigent vždycky, čo to tam spievate? No, kým ťa mám vo vrecku? A znovu, a kýpte mám vo vrecku? Takže, to bol vús na Mýtnej? Tam ste boli? Áno, nie na Mýtnej, on bol... Ja už bol v Kutuzove kasáva. Áno, Mickevič. Lebo pôvodný, kde ešte bol Milan Lasica, to bolo na Mýtnej. No, tak... Hrozne dobre ten Peter rozpráva, že? Ani nemusí hrať. Pozor. Ale dáme, nech nám dá niečo? No tak daj niečo. Však daj ty niečo, že? Niečo od Elánu. Počúvajte, inak keď si to začal, prosím vás pekne, to som mal povedať v úvode, zrejme ste si našli na stolíkoch taký listoček s textom jednej fantastickej slovenskej ľudovej piesne. Tento muž, to môžem povedať, Peter, však to není štajné, Peter má o týždeň veľmi krásne jubileum, okrúhle výročie, keďže je Prešovčan, tak si to tak môžete trošku zopakovať, lebo na záver mu zagratulujeme, takže mu to všetci spolu zaspievame, takže tu budeme... No, číslo radšej nehovor, lebo ich napadne ten vtip, čo mňa teraz... Poznáš to? Nie, to nehovor. Nie, že sa hovorilo, že chudák nebohý Bilak za perestrojky ešte volal Gorbačovi, že počúvaj, ty tam máš Kremli, ty známosti, že nemôžeš vybaviť, aby som bol pochovaný v Kremli? On hovorí, počkaj, a za chvíľu zloží, že volá naspäť, že máš to vybavené, zajtra máš pohreb. Dobre je, že sa mi stále kasné. Ja tak vždy odídem z pódia, keď spevák spieva. Posledný som spieval Peťo Lipa, ale není kde, tak musí to byť. A Peťo Lipa kde spieval? Ja to sme ti nepovedali. Peťo bol tvoja predskupina, tak povedať, pred mesiacom. No ja to viem, však si chvalil, ale že kde stál, keď túto tiež? Hej, tam stál. Prosím vás, Peter Nač stojí na mieste Peťa Lipu. To som strašne rád, nie, tak ja si vážim Peťa Lipu, pozor, to je. Jednak, že je to Prešovčan. Ja, ty meníš pozície. Rozmýšľam, čo by sme si dali, no. Profesor Indigo. To sa nedá zahrať s gitarou. Nie je to to? Niečo tam búcha. No dobré, no, tak to... My to neslyšíme. Tu tebe podpustíme. Ale... A vás mám Slováky moc rád. To... Minule Petra Polnišová ma uviedla na nejakej akcii, kde ona tam zažila. Teraz hosť. Hosť z Prahy. Ale ja mám Slováky moc rád. Moja mamička byla zezvolená. No dobre, tak teraz vážne, čo mám zahrať? Indigo. Voda, čo ma drží nad vodou. Aha, tu je ten mikrofón, čo... Ne. Psi sa bránia útokom? Fyha, tak to vysoko, no dobré. Psi sa bránia útokom, keď ich chcú predať iným. Psi sa bránia útokom pred ihlou a uspaním. Nemými očami fotia si tváre a vernosť z nich hľadajú. Psi sa bránia vždy útokom, nehľaď ich, keď im sám neveríš. Stále čakajú nežno slov, nie úzko s obojkou. Chcú byť len verní. Psi sa bránia útokom,
keď ich chcú predať iným. Psi zabránia útokom pred ihlou a uspaním. Kríženci náhod a lásky spod mostov s decembrom v srsti spávajú. Vznešení bastardi s bitkárskou hrdosťou predsa chcú vernosť a chcú hľadať ju. Psi sa bránia vždy útokom, nehľad ich, keď im sám neveríš. Stále čakajú nežno slov, nie úzko s obojkou, chcú byť len verní. Psi sa bránia vždy útokom, nehľad ich, keď im sám neveríš. Stále čakajú nežno slov, nie úzko s obojkou, chcú byť len verní. Nie sme to náhodou tiež my, hľadáme komu byť verní. Psi sa bránia útokom, keď ich chcú predať iným. Psi sa bránia útokom pred ihlou a uspaním. Ďakujem krásne. Ďakujem. Prišiel televízny štáb za Východňarom a hovorí, že my sme sa dosvedeli, že sa viete premiestňovať v čase. On hovorí, hej, a môžeme si to nafilmovať? Hej, tak rozložil si kamery v obývačke, on tak sedí. Za chvíľu ide do sekretára, jak sa hovorí, tam vyberie borovičku, nalej si. A za chvíľu a už mám tam asi piatu. Zase vstane, oblečie si kaba, tak kameráma nedajú ten stelikem a idú za ním. Do krčmy tam hovorí, že 3 boričky, 2 piva. Tak to naháže do seba, chvíľu sedí, hovorí, no a som tam, kde včera. Môžem jeden, keď sa ty si voc, ale prípadlo, napadol mi úžasný, keď si povedal ten sekretár. Chlapík sedí v Prešove v obývačke, patrí fotbal v televízore, vedľa leží Švekra. Dojde žena za ním a hovorí, to slúvajte, ty si taký odrod, tak Švekra ti tu umíra. A ty pozeraš fotbal, to nevieš za ňou a nejaké milé slovo jej povedať. Tak on sa otravený postaví, ide tam do izby, kde leží svokra, otvorí sekretár, vybere fľašu palenky, 2 štamprlíky, dojde za svokrou, naleje a hovorí, tá co vám ho dáme, Kapurkovú? Tá ty neznal to tento. Všetké šalené po tej žiadňách. A to začo nenormálne. No svokra, už som vám to hovoril, tam má 95, ale 30 prv, no tak čo už spravíš. Ale svokor hovoril, je to pravda, že u vás sa tak hovorí nejak v šareštine, že išiel som vlakom, a jak mi stá, že bol plný vlak, hovorí, jak mi stanul mi haľovcak, tak mi stál až do Humenného, lebo tak nejak. Áno, áno. Tak to je, to ale to je pozemplínsky, to už je, na východe je strašne veľa takých tých regionálnych nárečí. Spišské, šariština, potom až Zemplínsku a potom už sú tie na Ukrajine, to už je tak strihnuté rusínskym, akože my budeme na holove stavatý, ušami odrazovatý. A to už sú také tajomné, čo sa... A ty si najväčšie ovládaš to? Nie, to Mišo Hudák. Mišo Hudák ovláda tieto, ten by ti povedal 100 vtipov. Počuť, a keby si v Prahe začal hovoriť pošarísky, tak čo by dosť pôsobilo? To ti poviem. My sme boli na základnej škole na výlet. To si pamätám, v 9. triede za odmenu sme išli do Prahy na výlet, na školský. A išli sme vo vlaku už v Čechách a s kamarátmi sme stali na chodbičke a rozprávali sme sa po východňarsky. A išli dvaja Česi a hovorí, podívej, Poláci. A to si už vtedy vyzeral tak ako teraz, alebo? Ale mne sa to, ináč, to by ste sa čudovali, ak sa mi to zišlo. Ja som fotil v zahraničí 2 dievčatá, naraz jedna bola Švédka, jedna bola Polka.
zvláštne, že obidve boli blondíny, ale to je jedno. Ale proste, ja som fotil a musím ti im dať povely, jak sa majú obrate a to všetko, tak so Švedkou po anglicky a s Polkou po východňarsky. To bolo úžasné, proste. To je mal takú hlavu z toho veľkú, ale zíš, aspoň raz sa mi zišla tá východňarčina, že, lebo to je k Polsku strašne blízko. Minul som tu citoval, teda s tvojim dovolením povedal, dokonca Peter bol, môžeš im to povedať, ten vtip o tej sliepke a o tom vajíčku. Ty si ešte pamätáš? No áno, a teď mám to povedať. Povedz, lebo všetci tu neboli minule, takže. A ty, čo ste boli, zasmejte sa. Ja, ty si ho dal, hej, už minule, už si ho dal. Ale neboli tu tí ľudia. A príde sliepka a vajíčko ku psychiatrovi a sedia v čakárni a psychiatr tak vykukne a hovorí, ďalší prosím, teda neviem, kto z vás bol prvý, a sliepka, no ešte ty si začínaj! Minule som žene hovoril taký vtip, moja žena miluje mačky a veľmi sa jej to dotklo. Viete, prosím vás, čo je to? Je to čierne a letí to nad rybníkom? Dobre nakopnutý kocúr. No daj nejak. Počkaj, ja by som to nepokazil. Jak to je? Aha, Ježiš Kristus chce zistiť, aká je jeho popularita na Zemi. No tak príde a príde na diskotéku. No a ide do zákulisia, tam takýto manička tam fajčí marihuanu a zbadá ho, že tiež má dlhé vlasy. Daj si, ne? A teraz tak pofajčujú a po chvíli Ježiš Kristus hovorí, a vieš ti vôbec, kto som ja? On hovorí, neviem. On hovorí, ja som Ježiš Kristus. A ten hovorí, dobrá, čo? Ja som tu minule skúšal hrať teda ľudí. No dáme Peťovi, či to bude vedieť. Prosím, ale ty, čo to poznáte, už som to tu hovoril, tak sa tvárte, že nič. Vieš, aký je rozdiel medzi bocianom a občasom? Vieš, kto je občas? Ne. Nevie, kto je občas. Tak ti poviem, bocian hniezdi vo výškach, občas na komine. To je krásne. A vieš, aký to je? To je taký náročnejší, ale zase... Pani Ščiek to docení najviac asi, ale aký je rozdiel medzi holkou, modrokou a čípkem? Vie to niekto? Prihláste sa, nevie to nikto. Holka modrovka sedáva u potoka a čípek sedáva do prdele. To je podobné. Občas. A chlapík ide z lesa. I tak sa pridáte, chlapík ide z lesa a nese na ramenách jelena. A zastaví horár a hovorí, počúvajte, to čo toto má znamenať? Viete čo, omdlel mi pes, tak ho nesem domov. No počkajte, ale čo tie párovi? No prepáčte, to je snad jeho problém. To je pekné. Tak sa páči, pán riaditeľ má vtip. Majka, daj pánu riaditeľovi mikrofón. Prosím sa, nech je slušný, varujem vás. Je slušný. Keďže sú tu také slovné hračky, ja tiež pripojím. Ako do prdele, že? Áno. Učiteľka dáva žiakom taký test slovný a hovorí, detičky, utvoríme si vety na slovička keďže a zrejme. Anička sa prihlási, keďže sa zmráka, zrejme bude pršať. Výborné. Jožko sa prihlási, keďže môj ocko chodí často do krčmy, zrejme bude ožratý. A Monicko sa prihlási, babička ide po dvore, pod pazuchou má New York Times a bodka. A učiteľka hovorí, ale veď tam nebolo ani slovičko, keďže ani zrejme. No a keďže nevie ani slovo po anglicky, zrejme sa ide vysrať. No, začíname púšťať trošku plyny, jak si. Daj radšej pesničku. Začína to byť teplo, že? Posledný krát, čo vám tá pani Košička dala presnúť, že si to popevovala v kuchyni a vy ste prebrali pesničku. To neviem. Ale je zvláštne, že to sme ešte nezačali tú tému, detská tvorba. Ja som práve Majke dneska donesol svoje zlaté platne za detskú tvorbu, pretože mám na nich zásluhu a bude vysieť v jej práci, pretože keď ste chceli vidieť zlaté a platinové platne za detskú tvorbu, tak u pani riaditeľky v kancelárii zajtra prebieha výstava.
A teda sa ma pýtajú často, hlavne novinári, že prečo nerobím už pre deti. A ja hovorím, že dnešné deti sú už takí tvrdiaci. Ja im môžem povedať, že nerozumiem. Že oni sú furt na internete a už sú takí tvrdiaci. Mne sa stalo, že môj kamarát prišiel na návštevu s takým malým synom, asi pred 2 rokmi, a on, teda ja sme si rozprávali vtipy, tak chcel sa zapojiť a hovorí, no a ten poznáš, že akože malý žralok sa pýta svoje otca, že ocko, a prečo my, keď chceme zožrať toho turistu, tak okolo neho stále iba plávame a ukazujeme plutvu? On hovorí, pretože vystratý chuť je lepšie. To je detský vtip, no. Takže, ak si nerozumiem, tí deťa už nie sú také nežné, viete. No, on povedal, že ten pozná, že hlásenie v zoologickej záhrade, že poprosíme rodiče malé Aničky Dvořákové, aby sa dostavili ke kleci s tigrama pro sandálky. To sú detské vtipy, aby ste vedeli. Dobre, tak si dajme takú nejakú detskú. Kotúľa si obníval kúročku, chrobáky ho pozorujú po očku. Netužia, že čo to má, však závidia mu strašne. Závisť krátko zraká je, to aj nebo žasne. Zviazali ho, zobrali mu kúročku. Zvedaví ste, čo si teraz s ňou počnú. Hovni pálik smeje sa, keď si berú nože, že si kuľku rozdelia, čo proti zubec môže. Chrobáky si dali kopcom na tanie, ochutnali a v tom veľké sklamanie. Presne takto chutí vždy ukradnuté šťastie. Závislivé chrobáky sú všetkým teraz na smiech. Ľudia zlatý vec sú už nezávidné. Všetci máme kúsok šťastia na prídel. Tlačíme tú guľočku, v nej všetko svoje šťastie. Pozor, nech ju nestratíš a nech ti pekne rastie. Kotúľa si obnívali kúdôčku a ďalší ho už pozorujú po očku. Zvyšok sa počítame, kde si, kde je pise, že závisť stále hlúpa je a nikdy nemá zmysel. No tak dobre, ale také pekné je, že nie pri tejto pesni, ale že poznáte tie pesničky, teda aspoň dúfam, ale ja vždycky taká previerka by ma tak potešila, že dokázali by ste spievať so mnou? Áno? Koľko ste vypili? Toto či viete? Jeden dodá mandát a už že na svadbu čas. Ahoj, decka, ja som z Grécka, ja som váš európsky dlh. Som rád, že to viete. To som zložil pre naše deti. Oni to zaplatia. Dobre, poď, ideme. Pýtaj sa ďalej, lebo ja sa začnem pýtať.
Ale ja si myslím, inak Peter Lipa si minule dal povedať a potom už to robil koncert na želanie, takže... No dobre, môžeme robiť želie na koncertovanie. Dobre, tak dáme ešte taký jeden taký vstup nejaký. No... Ne, tu je to talk show, tu budeš rozprávať. My sme ale, ľudia prišli s tým, že ty nás tu prevalcuješ srandou, zatiaľ tu len občas zabrkáš niečo. No poď, ideš. Poviem jeden fón, môžem? Teraz ma to napadlo. Inak poznáte to, že keď sa človek tak rozecuje. Počujete, ale brutálny fór. Chlapík sedí v kuchyni, strašne pláče. Pri ňom tri deti držia sa otca za nohy. Na zemi mŕtva matka. Steny postriekané krvou. Príde kamarát, vidí tú hrôzu a hovorí: pre Boha, to čo sa tu stalo? Žena varila sa nejaký v papiňáku a vybuchlo to. Ježiš Maria, čo budeš teraz robiť? Neviem, asi rýžu. Juhá. Ja ho chcem vietovať, nech niečo povie o mne. Ja to robím zadarmo, ty máš honorár, tak povedz. Peter, veľa cestuješ. To ma zaujíma, bol si v Austrálii nedávno a tu sú také tie tvoje, ako to nazveme, koničky. Ale myslím si, že už to fotografovanie nie je tak tvoj veľmi koniček, že už to je tak troška je to do profesionálneho. Čo najradšej fotíš, kde najradšej fotíš, ktoré krajiny tak nejak na teba urobí nejaký zaujímavý dojem. Ja už len z posledného, tak povedz niečo. Tak najradšej fotím kopčeky, údolia. Poviem, to už je to klišé, ale vymyslel som to ja. Fotil som kedysi krajinky, ale fotím Ukrajinky. Keď som začal fotiť, že som mal licenciu na električenky iba, a urobil som si licenciu na občianky, ale keď mi tú licenciu dávali, nevedeli, že všetky občianky, ktoré budem fotiť, budú nahé. Takže zabávam sa tým, rád fotím v exotických krajinách, lebo fotiť doma je organizačne veľmi jednoduché. Takže mám webové stránky a dievčatá sa hlásia, si vyberiem nejakú, ktorá sa mi pozdáva, potom máme ako stretnutie pri káve. Musím vidieť, ako sa usmieva, lebo strašne veľa ľudí sa usmieva nefotogenicky, to je strašne zvláštne. Ukáž to, ako vyzerá. Nie, no tak to je jedno, hej, ale samozrejme, keď chcem, aby tie fotky boli prirodzené a hlavne ja si vyberám dievčatá, ktoré nie sú modelky. Pretože modelky majú maníry, majú veľmi málo z nich je prirodzených. Oni sú proste naučené, že z určitého uhla sú dobré a nevytlčíte to z nich nikdy. Oni sa proste už krútia tak, ako proste do takého nejakého esička, vždycky sa skrútia a nie je to prirodzené. Pretože medzi modelingovou fotkou a umeleckou fotkou sú nejaké rozdiely. Je to ale taká tenká hranica, ako je medzi ženskou fitness a ženskou kulturistikou, že vlastne častokrát nevieš, kde si. Hej? Pretože dneska veľmi veľa dobrých umeleckých fotografov sa dáva najímať na reklamu a tie reklamy sú veľmi pekné. Hej? Že častokrát vidíš, že to je umelecká fotka, ale je použitá na reklamu. No a proste ja radšej fotím s dievčatami, ktoré napríklad nikdy nefotili, z jednoducho dôvodu, že sú prirodzené. Že nemajú odskúšané nejaké pózy, ale je pravda, že dneska taká zvláštna choroba alebo fenomén, že začínajú dievčatá tým, že sa fotí iPhone-om v kúpeľni a získajú nejaké presvedčenie, že by mali byť modelkami. Nie, fotografka bola modelka. No a fotografov je strašne veľa. Ja som sa dozvedel na jednom portáli, ktorý sa volá Fotoparta. Tam je napísané, keď si to otvoríte, že v súčasnej dobe je prihlásených 20 800 fotografov. Ale ja som sa pýtal v Canone a toľko zrkadloviek nedoviezli. Dobre, ale proste na to, aby sa tam človek zaregistroval. Som zistil potom, že tak portály tohto typu sú vlastne využívané skôr ako zoznamka, než ako na fotke. Takže máme taký jav podobný, ktorý sa udial v muzike v 80-tych rokoch, že
keď prišli syntenzátory a samplovacie a software Cubase a tieto, že vlastne všetci začali robiť hudbu, lepiť ju dokopy v obývačke a už mysleli, že sú tam. Dobre, tak ešte rozumiem tomu, že máš na web stránke nejaké, ne, že tam sa ti tie devčatá hlasia, ale ty teraz ideš niekde, ja neviem, kde do Nigérie alebo do Guineji fotiť, tam tie devčatá sa ti ako hlasia? Tam si ste... Nie, to je práve to, o čom som chcel hovoriť, to je organizácia. Tam musí to byť zorganizované, pretože nemôžete proste prísť na nejaké letovisko, jak si to predstavujú všetci, aby slečna mohla, by ste sa vyzliezť a ja vás tu budem fotiť na pláži. Bude to nejaká 20. manželka miestneho kráľa? No, alebo v moslimskej krajine ste skončili absolútne. No, takže musí to byť zorganizované a musí to byť dopredu, ktorý sa používajú manažery. Získal si aj nejaké ceny, mal si aj výstavy, aj za hranicami. Je to inak zaujímavé ten tvoj vývoj sledovať, že gymnazista, filozof, vokalista, ženista dokonca si mohla. Ženista, vokalista. A teraz fotograf. Ale nie, ja to tak neberiem. Kedy si to tak, ale znáš, že kedy to tak v tebe nejak si mal pocit, že kúrnik, že toto ma tak nejak vnútorne ťaha? Vieš čo, ja som taký naivný v podstate v tom, ale to s tým fotografovaním. Pamätá si tu niekto juhoslovenský časopis Jukebox? Bol taký nejaká východná náhrada za Bravo. Za Bravo, áno. Áno. A tam bolo to isté, čo... My si aj Bravo pamätáme, myslíš. A on tam, no, a môj kamarát mi to za 500 žiarovku dal. To mali pivnice vedľa svoja, no, také kluby. Sme si tam robili také tie kutlochy. Vtedy už boli 500 žiarovky za socializmu? Vtedy boli 500 žiarovky, tak to bolo vysoko práve. A teraz, jak je Únia, nezoženieš 500 žiarovku ani náhodou. Takže tá spotrebu už ani toľko, čo dnes... Krivúorku nezoženieš. No a teraz... Ozaj, čo si povedal, že úorku? No. Krivú úorku v Únii nemáš, že než to už nemáš. Mňa napadlo vtip totiž to, že príde tínedžerka. No, a ja som hovoril už aj v televízii, ale možno niektorí nemáte televíziu. A príde tínedžerka zo školy a babička varí večeru a hovorí babičke, že babi, predstav si, ja som išla cez tržnicu, tam normálne ti predávajú takúto úhorku. Babička tak mieša polievku a hovorí, áno, ale aby si ťa nakoniec aj zobral. No, tak to som, kde som to skončil? Také jednoduchšie. O čom sme si to bavili? Že to fotografovanie tak nejak. Vnútorný pretlak bol v tebe. Ale sme sa dostali do zelobotu, ale tak to viem. Ne, ale ja som tam videl, tam uprostred toho časopisu bola taká dvojstrana, kde bola dievča v džínse, jak sedí na stoličke, do pol pása na taká, ale pekná fotka, pozerala von oknom a šklbala hus. Bolo strašne pekné, tak, že, a tam sa začal vnímať... Tak nemala čo na seba, tak... Nie, ale tam sa začal vnímať, že sa dajú tie tzv. Neslušné fotky fotiť úplne inak, aby tam tá intimita zostala, ale aby to bolo nejaké snové. Že to bolo rozdiel ako medzi oznamom v správach a básňom. Takže tá erotická fotka je taká suchá, taká informatívna, poviem slušne. A tá umelecká fotka má v sebe nejakú buď nehu alebo metaforu. A to je taká výzva, vieš, že proste dojsť na to, že nafotiť niečo, čo je nežné a zároveň zostáva ten sexuálny náboj tam, ale nie je neslušný. A to je veľmi ťažké urobiť. Dosť je oslobodzujúce, keď je tá fotka čierno-biela. To má úplne iný rozmer. Keď je čierno-biela, tak je tam určitá smolosť. Problém je v tom, že proste dneska sa v tom narobil taký guláš, že strašne veľa ľudí začalo fotiť a používa to trošku tak ten foťák, jak mačetu proste. Oni to sekajú všelijako a ľudia majú často už ako posúvaný vkus. Je to používam, že kde vieš, či je to kulturistka alebo fitnesska dnes? Tak dobre, tak to sú povedzme, keď fotíš akty, ale fotíš krajinky vonku. Čo ja tak? Nefotím krajinky. Ja si fotím krajinu, ale myslím si, že... Stále ho chcem naviesť na nejakú takú pútavejšiu tému, ale... To počuješ od erotiky, že? Nie, ale tak mne sa to zase nepáči, že... Samozrejme, z toho som vždy podozrievaný aj ja, že keďže mám známe meno, že teda fotí. No a to je trošku problém. No, občas sa dostane také satisfakcie, že teraz ľubomoza, že mi proste mám 9. na hrade výstavu. No tak
To už je také trošku iné, keď máte na Bratislavskom hrade výstavu fotografie, ale samozrejme... Nať ide na hrad. Hej, alebo že proste človek získa nejaké ocenenie a tak ďalej. No ty si dostal aj, neviem teraz, či sa cenu, ale viem, že si ilustroval nejaké špeciálne číslo Playboya. Neilustroval. Nie, to bolo strašne zvláštna situácia, ale to bolo, mne sa stavuje také občas tá šťastie na poboska. Ja keď som mal svoju prvú výstavu v Prahe, tak sa mi ozval, lebo tam bola mailová adresa pri tých obrázkoch, šéf-redaktor Playboya českého, a že by chcel so mnou spolupracovať. Tak sme sa stretli a on povedal, že máme tu takú príležitosť, že bude tender alebo súťaž na obálku k 50. výročiu Playboya. Tých Playboyov je 25 po svete a každá krajina vyhlasovala k 50. výročiu súťaž o najkrajšiu obálku a vnútorný editoriál, ten pictorial, ktorý je tam hlavný. Tak, že či sa nechcem toho zúčastniť, hovorím áno, tak som urobil casting, to Playboy mi urobil casting, no a ja som si vybral veľmi pekné dievča a požičal som si od Vaša na noc štúdio, to sme práve u Vaša Patejla točili, teda fotili, nastiahol som tam svetla, zákulisie, všetko a fotil som s hudobnými nástrojmi, vieš, napríklad s bicími, na ktorý nahrával Elan, ja som nahral s gitarami a s Marshally a všetko a nakoniec sa stalo, že z tých 20 fotografov, čo sa prihlásili, som vyhral tú obálku ja. Je to bola obálka? Bola obálka a najhlavnejší editoriál. Takže vlastne to mám k 50. výročiu Playboya, ja som autorom tej hlavnej obrazovej časti. A tak odtedy sa to nejako všetko spustilo. Od tej prvej výstavy. Peter Hatz, titulka na Playboy. Môžem vám podať jeden príbeh zo socializmu s Playboyom, ktorý mám? Ty si ešte vtedy asi ani na svete nebol. V 70. Bohužiaľ, áno. V 72. som bol prvý raz v živote na služobnej ceste vo Francúzsku, som bol vo zahraničnom obchode a vtedy to bolo tak, že museli ísť dvaja, keď sa išlo na západ, tak aby sa vzájomne kontrolovali. A so mnou vyšiel aj vedúci našho oddelenia, ktorý bol jeden, poviem to, veľmi jednoduchý človek, ale hrozne ho zaujímala erotika. Mimochodom bol to predseda stranické organizácie na našom referáte. A došli sme do Paríža a stále on tak, akože on musel zachodekovali súdu, iba náš potesen, kúknite sa, aké sú tu tie dievčatá. Viete, pornografia vtedy v socialistickom Československu nebolo, kúpte to, však súdruhovia doma, však to budú rady tomu. A ja som teda kúpol, lebo keď mi to šéf hovoril. A prišli sme, leteli sme naspäť teda do Prahy a tie Playboye, vtedy to bolo úplne, že to je jeden vlastne veľmi estetický časopis a to bolo bežne v lietadlách. A ja som teda ten Playboy, keďže už som mal v taške tie ostatné porno časopisy, tak som zobral ten Playboy z lietadla, šúpol som ho do toho kufra k tým ostatným, ale v tom lietadle mali aj Spiegel, politický týždenník, kde práve v tom Spiegli bol rozhovor s Gustavom Husákom. Veľmi tvrdý rozhovor voči Husákovi a Československu. Prosím vás pekne, dojdeme v Prahe na colnicu, ten colník otvorí. Samozrejme, aj môj šéf vyšiel prvý, ten nemal nič, prešiel cez kontrolu, čaká ďalej. Pozeral na mňa celník, hovoril, otvor tie kufor, a teraz tam našiel všetky tie časopisy, na vrchu Playboy, a v tom medzi tým bol ten Husák. A ten celník hovorí, viete, že to je zakázaná literatúra. Mne to bolo jedno, to boli šéfové, hovorili, tak pokojne, si to nechajte. A ten celník všetky tie pornografické časopisy s tým Playboyom zobral, povedal, toto nesmiete, a jen to si môžete zobrať, a Husák mi tak šiel. Takže priatelia, nielen Peter Nadal, ja mám skúsenosť s Playboyom. Peter, daj nejakú peknú pesničku. No, mám zase spievať? Musím to doľadiť trošku, lebo táto gitara bola vyrobená v Japonsku podľa amerických návodov. Niečo normálne, je dobré. Sedem dní a tento deň je zvyšný náboj len pre zúfalých posledných.
tie deniny. A je mu jedno, kto nám vládne, on cíka už na iný. Bola by sa škoda spierať, kým nedošli sme po refrén. Ten, kto vie, jak to znie, je zachránený. A stále môže krásne znieť aj bez krížov a hviezd. Len tá muzika za niečo stojí a nevzniká. A stále môže krásne znieť ten posledný krát. Presne 6 dní a týždeň má vždy 7 rán. Každé ráno čítam správy a som na ten revolver sám. Bola by sa škoda spierať, kým nedošli sme po refrén. Ten, kto vie, jak to znie, je zachránený. A stále môže krásne znieť aj bez krížov a hviezd. Len tá muzika za niečo stojí a nevzniká. A stále môže krásne znieť, jak posledný krát. Revolver má presne 6 rán a týždeň 7 osí. Škoda, že si nepovedal hneď na začiatku, že to je japonská gitara, to by bol iný koncert. Peťo, teraz už, neviem, tie dali fanúšičiek, tak ešte nejaké sú, ale už to zvládaš celkom dobre. No, ale obidve sú šťastné. Myslím, že tri fanúšičky máš, tak nebuď skromný. No. Ale boli časy, keď bola v Československu doslova Naďmánia, si to pamätáme. Naďmama. Povedz nejaké veselé príhody z Naďma, z čias Naďmánie. Oh, je. Tak také, také no. Je pravda, že ja som mal kedysi 5 fanklubov. Jeden bol v Trenčíne, v Bohumíne, v Brne, v Prahe. A v Prahe boli dva. Teda. A čo je zvláštne, že Katka Žbírková bola šéfkou môjho pražského fanklubu. To málo kto vie takéto príhody. A pokiaľ dobre viem, sa zoznamili s Mekým na akcii odovzdanie Zlatého Slavika. Takže to sú také, vieš, také dejiné, ale to je dobré. Faninky je špeciál kapitola, pretože to bola taká tá naozaj mánia, naďmánia a keď som býval v Bratislave na Cintorinske, tak paninky spávali na schodoch tam. A to už dneska málo kto pozná, že také veci sa už kapelám nedejú, pretože všetko si to filtrujú cez internet. Cez Facebooky a tak ďalej. A vtedy chceli vidieť osobne toho človeka. Dneska im stačí obrazok. Alebo sa plete. Nie, neviem, ja sa v tom nevyznám, ale bolo tak, také pekné časy, samozrejme, ale ja som spal na schodoch aj bez toho, že by som nejakú fandil. To som nemal povedať. No ale tak je pravda, že a my sme mali také špeciálne, lebo tie faninky vždy sa snažili vystopovať, že kde bývame, v ktorom hoteli. A náš šofér vymyslel strašne dobrý fór. Oni vždy, ak skončil koncert, mysleli sa do auta a oni tie, čo už boli také od bohatších rodičov, tak mali auta a išli za nami, že na ktorom hoteli spíme. No a my sme vymysleli, teda on vymyslel jeden fór, že vždycky ako to vybomboval, aby sme získali nejaký náskok a odbočil do uličky a zhasol. A oni preleteli ďalej a naháňali nás.
A ja som toto použil, tento fór, raz išiel za mňou policajti večer. Funguje to. Aj, tak aj policajto si mal fanúšikov. Aj ty spávali na tých schodoch. Ne? Poznáš ten vtip, jak človek ide po diaľnici, asi 130, zrazu za ním policajné auto, majáky. Tak pridá a už idú asi 200, 250 a tak tí policajti už im dojdu nervy, predbehnú ho majáky, zastavia. Ten policajt tak príde k tomu okienkom, spustí. No, všetko je jasné, že? Tak teraz, ak mi poviete výhovorku, akú som v živote nepočul, tak vás pustím. On mu hovorí, viete, mne manželka ušla pred rokom s policajtom a bal som sa, že mi ju chcete vrátiť. No, nechcem odbočovať, ale ešte sa predsa len vrátim k tej téme. Ale keď ťa napadne dobrý for pokoj, ne? K tej téme faniniek, lebo ja, priateľe, ja môžem prezradiť teda, že vlastne aj terajšia riaditeľka Domu kultúry Majka, ona vlastne kariéru spravila tým, že všade sa predstavuje, že dneska už teda bývala manažerka Petra Naďa. Ty si vlastne začínal ako jeho faninka. Poznám tvoj príbeh s Petrom Naďom. No, ja, áno, mal neprestrelnú manažerku, Katku Malíkovú. Tvoj predchodky. Áno, bola to veľmi rázna pani a všetky faninky sa jej bali. Za ne sa proste nedalo dostať cez ňu. Ale ja som si na to našla fintu. Mama mi napiekla tortu a koláče a vždy som pekne išla a vždy bola ku mne milá a vždy ma za Petrom pustila. Čiže mňa si Peter veľmi dobre pamätal. Áno, mala rada tvoje koláče. A inak ja som bola zaslobodná koláčková, čiže mne to aj pasovalo. Ale čo sa týka ešte z tých takých faninkovských zážitkov, tak my sme tiež chodili, tak jak dneska sú tu, máš tu faninku z Břeclavy, prišla nešťastná, že už sú vypredané lístky. A takže môžem sa spýtať, ktorá je tá dáma z Břeclavy? Vítajte. Úžasne. To už je skoré Môžete Moskva. Môžete si dneska schrupnúť na schodoch. Čiže mne to prišlo veľmi ľúto, ja som si to veľmi dobre pamätala, ale my sme boli taká partia dievčat, bolo nás teda viacej a Peter si nás už pamätal a automaticky nás bral už donútra, ešte pred koncertom a mohli sme sa zúčastňovať zvukovej skúšky. A ja, môj úplne prvý koncert bol, keď som bola na základnej škole, tuším siedmačka, a vtedy som sa nevedela za ním dostať. Proste bola som malá, videla som, jak tam za tým sklom v tom Dome kultúry ľudia behajú a jak sa tam s ním rozprávajú a stretávajú. A vtedy som si povedala, že ja nikdy nebudem za dverami, nech tu bude čokoľvek, že ja budem tá, ktorá je vnútri. Čiže ja som už ako siedmačka povedala, že ja raz budem robiť s Petrom Naďom. A inak tú prácu mi ponúkol Peter nakoniec. Áno. No, proste už bol zúfalý z toho. Chcel sa vás baviť. Tak, už nemohol tie koláče do seba. Tak ma oslovila, áno. A Majka nosila na košel, takú vojenskú košel si mala tento znak. Nie, mohla. To bol ešte ten starý. Ešte ten starý? Indigo. Aha, dobre. Teraz tak mám. Ten starý, no. Teraz, je, ten, no. Teraz je tento. Áno, máš na krku. Aby som korešpondovala. Máš ma stále na krku. No. Ja neviem, či vy viete, že Peter okrem jeho veľmi mnohých rôznych umeleckých kreatívnych dáností má jednu, podľa mňa, na úrovni geniality. Ja som sa s ním zoznámil vlastne s Majkou, asi v 94. roku to bolo. Sme išli do Prahy, tam bola jedna, ja som robil vtedy v Tabaku, českom aj slovenskom, a tam bola jedna veľká spoločenská akcia a oni chceli, keďže vtedy ešte tak nejak bola stále tá Naďmania, že Petra Naďa a Roba Grigorová. Ale vtedy som manažovala aj Roba Grigorová. No, to však je, Roba Grigorová. Tak sme sa dohodli, že išli sme do Prahy na Žiguláku. Tá cesta je dodnes jeden z mojich najlepších zážitkov a celý ten pobyt s vami v Prahe na území Českej republiky. Ale neskutočné bolo, ako títo dvaja robili, a to je už teba geniálne, ako ste robili opitých. My sme boli opitých. Teraz mi to povieš, ja som ťa tak obdivoval. Nie, to je dobrá taký ilúzie. Ten vtip, že manželka hovorí manželovi ráno, že Jožo, ty si sa večer posadil na posteli a mlátil si ma zo sna. On hovorí, ja som nespal. To sú tie manželské, no, vtipy.
Ale nie, opilecké vtipy mne sa strašne páčia. Sú niektoré, ktoré ľudia vôbec nepoznajú, že ide opilec, skúša kľúčami od bytu otvoriť poistkovú skrinku na neónovej lampe. To stále skúša a ide policajt a hovorí tak zo srandy, že nie sú doma. A on hovorí, ne, hore sa svieti. Takže tie opilecké sú úplne geniálne. Alebo príde opilec nad ránom a jak ide okolo, tak chytí v stoličku v kuchyni a príde do spálne ku svojej žene a ku stolíku, ako ona spí a posadí si stoličko, tak to sa na ne pozera. On sa tak preberá, že čo sa deje? On hovorí, to je nič, len chcem sedieť v prvej rade, keď ten cirkus začne. Ale je ešte veľa vtipov, ktoré si aj volám solitér, ktoré nemajú zaradenie. Proste sú vtipy o blondinách, o policajtoch a blablabla, všelijaké, o svokrách a tak. Ale sú solitéry. Chcete jeden počuť? No proste, podnikateľ ide na safari. Objedná si jeep aj s tými sprievodcami a tak a už má tú pušku a teraz idú tým jeepom, idú po tej džungli takým chodníkom a rozrážajú cestu a zrazu vidí, že pred nimi v priekope leží malý sloník a nevie sa postaviť. On je, zastavte. On je, nie, to je nebezpečné. Nie, to je na moju zodpovednosť. Nie, ja si to platím. Tak zišiel k tomu slonovi a zbadal, že slon má v nohe takýto bambusový trň, ten malý sloník. Položil pušku, prišiel k nemu, vytiahol mu z nožky ten bambusový trň a ten sloník sa postavil a dlho mu pozeral do očí a potom sa otočil a odkráčal do džungle. Prešlo 10 rokov a ten istý podnikateľ išiel na cirkusové predstavenie, sadol si do prvého radu a prišlo číslo so slonami. Kráčal krásny, obrovský slon. Urobil jedno kolečko v tom šapito, zrazu zbadal toho podnikateľa, zastavil, prišiel k nemu, dlho sa pozeral mu do očí, objal ho takto chobotom, zdvihol ho do výšky, hodil ho o zem a rozdúpal ho na sračky. To nebol ten istý slon. To sú tie vtipy, ktoré zbožňujem. Proste to nemôžete vedieť, ako to povedať. To je krehká práca s asociáciou, sa to hovorí. No daj, lebo budeš musieť hrať. Kým si rozmýšľíš, to si spovedal, spomenul to safari, že chlapík ide po Sahare s úterákom na ramene, stretne beduína, môžem, prosím vás pekne, koľko je odtiaľto k moru? 1500 kilometrov. Či boha, to je veľká pláž. Pekne. A idú tri korytnačky. Už je to ono teraz. To je tiež solitér. Idú tri korytnačky po púšti, idú rok, dva. A na tretí rok zrazu vidia plastový kelímok. A jedna hovorí, dievčatá, pozrite, plastový kelímok. A jedna hovorí, vidíš, zoberme ho so sebou, možno sa nám zíde. A tretia hovorí, ser na ňo. A idú ďalej rok, dva, tri a zrazu nájdu plastový kelímok. Nie, nájdu vodu. A teraz hovorí jedna, dievčatá, pozrite, voda. A jedna hovorí, vidíte, teraz by sa nám zišiel ten kelímok. A tretia hovorí, keď počkáte. Ja poň ho skočím. Na čakajú rok, dva. Na tretí rok tá jedna hovorí tej druhej, vieš čo, serme na ňu, napijeme sa. A tá vyskočí spoza kríkov, hovorí, dievčata, kým není dôvera, nikam nejdem.
Čo je? Kam ideš? Je na tebe. Poď vtipy rozprávať. Chceš to urobiť umelecký program, nebude. Ja som čítal sa, že už mám sivú bradu, že to už nemám spievať. Toto. Z prvé platne niečo. Vy držíte ešte pár nenormálnych piesní. Táto tragédia, jak sa hovorí na východe. So mnou nikdy nezostaneš, so mnou nikdy nezostaneš, so mnou nezostaneš, len so mnou nikdy nezostaneš, so mnou nikdy nezostaneš, so mnou nezostaneš. Že nikdy viac nezostane, slúbil som si to a to by bol trochu proti, mám to máme, veď musíš to cítiť, že ešte sa to dá zachrániť, lebo so mnou nikdy nezostaneš, so mnou nikdy nezostaneš, so mnou nezostaneš, yeah. A keď sa tak na teba pozerám, nechce sa ti stáhnuť a cítiš, ako z teba ubúda. Krása ťa vyhodí spod nájmu, veď musíš to cítiť, že ešte sa to dá zachrániť. A poďte so mnou, som. Pýtať, ja som sa chcel ešte jednu, ale už neviem, či sa mám na vážnu tému pýtať. To je tá tvoja fenomenálna postava. Ja som niečo hral v divadle. Či? Že teda chcem sa spýtať, ako to robíš? Koľko dáš klikov? Koľko robíš klikov? Nie, veď ja som cvičený vrabec. To je to... No tak počia, už si robí kliky. Ne, to není tak. Jako, je pravda, že máte zbol športovec, veď on bol... Tak nie, ale na, prepáč, na, viem, o čom hovorím. Však ty športuješ, ty tiež beháš, no. Som ťa videl, jak bežíš. No čo robíš? Na kapustnicu, tak... Ale myslím si, že to zaujíma prítomných, dámy a pánov, že teda čo robíš, ako sa staráš o svoje kondičku, lebo teraz veľmi vážne si pre mňa a aj pre mnohých ľudí, v istom smysle dokonca takým príkladom. No, myslím správne, si, že skôr to narobilo viacej zla, ale dobre. Neviem, ja som proste predminulý rok bolo 20 rokov, čo cvičím, ale ja samozrejme cvičím len kondične. Lebo keď som začal cvičiť, tak to paradoxne som cvičil, moja prvá trenérka bola Zora Coborová. My sme sa spoznali na nejakej Miss Fitness, ona bola v Porote, ja som tam hral. No a tak to bola taká nejaká provokácia, ja som tam začal chodiť, ale začal som to páčiť. Tak som akože začal trénovať. A je pravda, že ale to není len o cvičení, to je o strave. Ja mám vykyvy, lebo ja strašne rád žerem. To je problém. No daj nejaké návyky stravujúce, alebo čo by sme nemali strave robiť? Nie sú, ale je veľkú nevýhodu mám, že môj život nemá systém. To je chaos. Ja som niečo ako DHL, alebo niečo také, že kde zavolajú, Pizza Express, tam ideme hrať, stále je to a v noci sa robí a žerem tretiu večer a tak ďalej, takže... Je to ťažké, ale... Čiže keď chcete mať postavu ako Peter, tak sa hostiavnúte autobusmi a... Ale tak človek musí mať určitú disciplínu, no. To je práve zle, že ja strašne rád jem. To je...
a žerem všetko. Takže mám výkyvy, že buď to strašne žerem, alebo teda sa nejako kontrolujem, ale veľa ľudí neverí v niečo, čo je delená strava. Uh-huh. Ale to prináša výsledky až po 2-3 mesiacoch, teda začne to. Čiže prílohy neješ? Nie. Nie, tam ide o to, že nesmiete to nazvať dieta, lebo dieta je nadávka. To je samo frustrujúce slovo dieta, je to spôsob stravovania. To je nič iné. Ale ja nerad to tam hovorím, lebo sám nie som príkladom a nie som osvetár v tomto. A môžem ja v tej delenej strave? Vyzeráš na to, daj. Totižto, my keď sme chodili na tie vystúpenia, boli sme v jednej reštaurácii a vtedy som mala delenú stravu, tak ale vtedy to nebolo také bežné, tak vždy sa tak na mne podivne pozerali a teraz ja, že viete, ale ja si dám len to meso, lebo viete, mám delenú stravu. On že, viete čo, ale tie zemiaky prinieste vedľa do tej vedľajšej miestnosti, ona si to tak delí, že tá meso a tá zemiaky. Takže čašnička bola chudina úplne zmetená, takže toto mi robil aj s Grigorovom v každej druhej reštaurácii, takže. No tak Robo Grigor bol kompletný šialenec v tomto, on bol dokonca nejaký vegán alebo tak. Ne? Ale to striedal, to nebolo stále. Ozaj, čo robí Grigorov? To ešte funguje? Ja som ho videl naposledy pred 2 rokmi. Sme niekde spolu hrali. Nie, vážne, my sa nestýkame, ale mám ho rád, lebo on je trošku taký výrazná osobnosť, ale veľmi dobrý spevák. A je škoda, že je ho málo vidieť, lebo Robo je skvelý spevák. Ako... A nahráva. Aj dobrý chalán, Robo. Robinovú platňu. Áno? Prosím ťa, Peter. Nechceš tu konečne splniť želanie jedného diváka, že by si z tej prvej platne niečo mal? Ja musím sa priznať, že neviem, čo tam je, ktoré pesničky. Krásne, tvoje platnosti. Posledný krát. Áno? Áno. Posledný krát. Tak to chcete, aby sme skončili, je? Nie, je to najkrajšia pesnička z albumu. Tak neviem, či to zvládne. Áno. Ale tak, to už akože končíme? Nie. Nie? Lebo ja mám niekoľko vtipov ešte. Prosím, ak dosad teraz tu nejak výrazne opravuje, tak pokojne vo všetko odchádza. Tak Milan Markovič hovoril, že zahraj takú pochodovú, aby už... To bol jeho obľúbené, vždycky zahraj takú pochodovú na rozličku. No, tak povedz ešte nejaký vtip, lebo ja mám niekoľko... Ja som vyčerpal už zase mojich slušných a takých náročnejších typov, ale možno diváci nejakí tu sú, ktorí by vedeli nejaký. Nech sa páči, pán Rejtel, vy to zachránujete. Aby som možno doplnil repertoár, nie je to o korytáčkach, ale je to lesný zvieratka. Uteká medveď po lese o život. Stretne slimáka. Slimák hovorí, kam utekáš, ak ty si král lesa? A ty nevieš, v lese je daňová kontrola. Ja mám kožuch, žena má kožuch, deti majú kožuch a nemám na to doklady. Slimák hovorí, Ježiš, musím utekať, Ježiš, uteká a zrazu stretne Bociana. Bocian sa pýta, počujem ma Slimák, kam utekáš? No nevieš, že tu daňová kontrola, ja mám dom, žena má dom, deti majú dom, nemám na to doklady. Bocian sa v chaose zoberá, tiež uteká. Uteká a stretne Krtka. A Krtko hovorí, Bocian, kam ty utekáš? No nevieš, že tu daňová kontrola. Ja žijem na vysoké nohe, žena žije na vysoké nohe, deti žijú na vysoké nohe a nemám na to papíra. Krtko maká a začne sa podrývať a dojde až do zoologické záhrady, do klietky medzi pavianom. A pavian hovorí, čo ti šíbe, čo ty tu robíš? Ty nevieš, v lese daňová kontrola. Ja tu milujem, žena tu miluje, deti tu milujú a keď mi na to dojdu, ma zavrú. A pavian hovorí, nič si z toho nerob. Ja mám holúriť, žena má holúriť, a deti majú holúriť, aj tak sme zamrežami. No teraz kontroluj. Ja už viem len jeden politický, ale ten je taký krutý. Prosím vás, sú tu mladí ľudia, viete, kto bol Jan Švérma? To pre mladých ľudí to bol partizanský veliteľ okrem iná. Stojí Bača pred Salašom, teda už... Ale nebol to zase až taký veľký hajzel. Ne, ale to proste... Stojí Bača pred Salašom, prídu k nemu novinári a hovoria, Bača, počúvajte, je to pravda, že vy ste posledný živý človek, ktorý videl teda živého Švérmu? A Bača hovorí, tak ja neviem, chlapci, viete, ako to bolo? Bolo to povstanie, tak som stal pred týmto Salašom, hľadím do doliny, sadala hmla,
tam stála jedla a priedli taká silueta bola. Ja si hovorím, je to šverba, není to šverba. A hmla hustla. A hovorím si, a je to šverba, není to šverba. A potom som si povedal, a čo sa ja budem trápiť? Zašiel som na gestapo a bol to šverba. No, Peter, prosím ťa, splň ešte, lebo už je po 9. Ja som sa, keď som bol kedysi na besede v Kráľovej pri Banskej Bystrici, vo väznici, tam som sa spýtal, že koľko máme času. Teda dosť hlúpa, jeden najviac mal jeden, čo mal 12 rokov. Takže, Peter, daj pesničku. Môžeš dať aj dve, aj tri, je to na teda. Dám si nohy na stôl a dolejem víno, nech dostane to skôr, to žij. Že keby som tak zomrel, rýchlo by mi došlo, ako som si pekne žil. Sám s nohami na stole, zrazu život ma prebolel. Sám s nohami na stole, zrazu dobrý aj to zlé. A to mi robí celkom fajn, znova na seba sa podobá. Jože Banáš. Dúfam, že sa zberáš už teda. Zberné suroviny. Pesnička bude. No, tak to nejako zakončí. No, inak si mi splnil moje také tajné želanie. Toto považujem za jednu z tvojich najlepších piesní. Zdá sa, že to je taká nejaká prvoplánová, ale tie slova sú naozaj veľmi, veľmi hlboké, ako všetky tvoje. Na to, že je to prdeli... No, dobre.
Oh, no, to si zaslúži potlesk. Priatelia, tebe sa to hrá, keď poznáš 50 alebo 100 akordov. Ale hraj, keď poznáš 3. Stačí, prosím. No, priatelia, myslím, že dosť bolo, Naďa. Peter, to ste si všetci iste vygooglili, sa o týždeň, už ani nie, dožíva krásne jubilea, my si to už pomaly ani nepamätáme. Myslím si, že si zaslúžia za ten krásny večer, za to, že si prišiel, že si urobili čas, si naozaj vyťažený a prišiel do Deka Vajnorská. Veľký potlesk, Peter, ďakujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem ti za pozvanie, samozrejme, aj Majke. Majka to všetko spískala. Áno, a ja veľmi pekne ďakujem Jožkovi za ten pravidelný k nám príchod a Petrovi teda, že bol taký ochotný. Za nepravidelný. Čiže o 2 mesiace ťa tu čakáme zase. Ja aj prosím ťa pekne, nemáme muzikantov, nechoď by si. O mesiac, priateľ, je tu kandidát na europoslanca Joži Golonka. Tak to je sranda, no. Nechce si prísť zahrať Jožimu trošku? Keď budem okolo, pôjdem okolo. Ináč, len kým začneš hrať, som chcel povedať, že k tomuto kultúráku mám vzťah, strašne sú tu pekné akcie stále, že to má históriu. A ja si ho pamätám, prvýkrát som tu bol, keď som chodil na burzy starožitnosti. To tu je? Stále je, áno. Ja som zháňal také kľúčky do svojho baráku a tu chodil taký pán, ten si rozložil stolík, tam mal také blbosti, hovorí, nech sa páči, príďte, všetko je z dovozu. Teraz som to doviezol elektrikou. Áno, tú knižku, ja viem. Ďakujem. No, priatelia, nastal náš hviezdny čas. Myslím, že sa môžu dokonca aj postaviť, Peter si to zaslúži. Kto máte tie cedulky a vidíte na ne, prípadne kto vie tú pieseň na tvoj, zažnite prosím svetla. Dáme si, keďže Peter je Prešovčan, a možno sa to aj poteší, že stále ty spievaš niekomu. Áno. Ale pokiaľ sa chceš pripojiť, tak prosím ťa, zober gitaru, ja sa budem do smrti chváliť, že ja som hral s Naďom. Nie, ja to neviem hrať, čo prvé tým. Teraz by si mal povedať. Pekne to ladí. Tá je tiež z Japonska, že? Počkaj, rozradilo sa to, musím si počať tvoj. Kľudne. Hej? Tak je, gitara stála 120, moja 10, takže to je vidieť ten rozdiel. Ale toto bolo položené. Prosím vás, ja som teda, priznám sa. A my sa stávame. Josefína Banáša. Počkaj, ty tam ešte. Daj tam šťavu. Hlavný technik. Ale čo? Žukár, Peter. Ja tam nevidím. No teraz čo, pán Šebesta? On nevidí na teba, vieš? To ostojíme. Ospravedlňujem sa. A prečo potrebujete vidieť, ak to len zosilnite? Sadne si na barovú stoličku, ako kedysi, tak som sa zoznámil s Jožom Migašom. Ja hovorím kamarát, že chceš sa zoznámiť s Jožom Migašom? Že to je ten trčal nad vysokým, nad davom vysoko, tak som išiel za ňou, on sedel na barovej stoličku. Prosím vás, ja sa teraz priznám, že ja som zámerne tú gitaru rozladil, lebo to bol môj životný sen zahrať si na Petrovej gitaru. A dáme si... Ešte jarník srdečko moj,
na koniu. Nešeše Janik srečko moje, nešeše Janik na koniu. A za ním idze, a za ním idze otec mať. A za ním idze, a za ním idze, a za ním idze otec mať. Vráci Janičku, žedenko moje, že Janičku veľmi vrát. Vráci Janičku, žedenko moje, vráci Janičku veľmi vrát. Vydržte posledná. A ja se a ja še vera ne vracím. A ja še vera, a ja še vera, a ja še vera ne vracím. Radšej svoj život srdečko moje, radšej svoj život utracím. Radšej svoj život srdečko moje, radšej svoj život utracím. Petrovi blahoželáme k 55. Ďakujem pekne. Kyticu odovzdáva riaditeľka Domu kultúry. Majka Priečínska, bývalá Petrova manažerka. Ďakujem krásne za pozvanie. Ďakujem pani riaditeľke za klobásovú túto. Vegetariánsku, to je vážne, toto to normálne, aj symboly sú tu. No, dobre. Áno, áno, práve, že dúfam, že si ťa aj vezme. Áno. No, dobre, takže ďakujeme krásne, že ste strašne zlatí. Ďakujem Jožovi, ďakujem Majke a všetkým. Aj pánovi Zilkárovi za skvelý zvuk a všetkým, ktorí tu sa priobchomejtli, že ste prišli z dovozu toho električkou. Ďakujem. Ešte len technická informácia. Prosím vás, opäť prvá streda v mesiaci bude v máji Joži Golonka. V júni, môžem to už prezradiť, lebo sme to dohodli, bude na deň detí istá Adela Banášová. Ďakujem pekne, poďme domov. Ideme na rozhovory.